Začalo sa 32. kolo HC19 Humenné versus HK Dukla Ingema Michalovce. Naozaj tá marotka je mimoriadne silná po novoročných oslavách. Pozor na ďalšiu šancu domáceho. Opäť musel byť v permanencii Stanislav Škorvánek a teraz už to bolo o čosi nepríjemnejšie pre tohto skúseného golmana. V terajšej sezóne sa Humenné stretlo s Michalovcami 3 razy. Humenčania zatiaľ dokopy nastrieľali. Príjemná, chválime reflexy ostrieľaného golmana. Opäť Puliš to tam skúša rozhodiť, tak teraz možno kombinácia, ešte sa tam snažia si to prihrať do prázdnej brány, hostia stále miešajú puk, to je neuveriteľné, čo všetko teraz preváhali. Michalovčania. Humenné sa zubami nechtami bráni, výborná práca teraz pred bránou, ktorú tam predviedol Kiril Diakov. Ešte sú tam opäť pripravení hostia na streľbu, už o malý okamih budú Humenčania aspoň vo štvorici na ľadovej ploche tie najťažšie okamihy dokázali domáci prežiť a Kiril Diakov teraz šťastne tečoval ten puk mimo hracej plochy, nebude to za 2 minúty a zároveň je hra prerušená. Ešte 36 sekúnd sa potrebujú ubrániť domáci hráči, no ale táto presilovka od 2 hráčov bola zahraná naozaj tragicky. Šoltes do tretice dostal prihrávku rovno na nože, teraz Glaskov. 40 sekúnd presilovky, až teraz prišla prvá strela, na ktorú ale bol Stanislav Škorvánek pripravený. Štvrtá prihrávka, ktorú dostal David Šoltes, smerovala tak, že sa dalo pomýšľať na strelu. Šoltes nevymýšľal, okamžite pálil, ale Škorvánek bol pripravený. Už vidíme Roberta Fedora, postupne sa k nemu pridajú aj jeho spoluhráči, lenže Jakub Cibák pokazil túto prihrávku. Humenčania, jeho aj dobrá kombinácia, nebola z toho strela. Prečo ešte Filip Vaško chcel miešať puk v tejto pozícii? Mal to síce na backend, nebola to dobrá prihrávka, ale do toho treba udrieť. Ešte to skúšajú Humenčania, toto už vyzerá o čosi lepšie. Vaško sa teraz sťažuje, že dostal úder do tváre, ale v hre sa bude pokračovať ďalej. Humenčania však nasťahovaní v útočnom pásme a určite by veľmi chceli využiť túto situáciu. Michalovčania sú unavení, stoja vo svojom obrannom pásme, ani táto kombinácia nebola úspešná. Asi domáci museli dávať pozor na postavenie útočiaceho hráča v bránkovisku, ale podarilo sa im kritického príhoka. Humenčania teraz majú tlak, ale nesmú prísť o puk, dobre si to uvedomujú. Glaskov. Michalovčania majú veľmi ďaleko striedačku a tak teraz zostanú určite zavretí, aspoň dokým nepríde nejaká chyba Humenného. Napokon strela, ktorá ale nepatrila medzi najnebezpečnejšie. Glaskov sa bude snažiť rýchlo otočiť tú hru a posunúť opäť spoluhráčov do útočného pásma. Michalovčania nestihli všetci prestriedať a ešte je tam šanca, opäť prihrávka v pozícii, kedy sa malo dávno strieľať. Adam Lapšanský to absolútne nezvládol, na druhej strane rýchly protiútok hostujúceho týmu, ktorý ale končí na zatiaľ zodpovedne chytajúcom Galimovovi. Ubudili sa aj domáce tribúny, aj domáci fanúšikovia potrebujú, aby ich hráči trošičku dostali do varu, pretože zatiaľ toto všetko spalo teraz, ale pozor na Michalovčanov, obrovská možnosť, vynikajúci Galimov. Toto bola prvá super šanca dnešného zápasu, do ktorej sa dostal. Adam Stripaj, ktorý si tam nakorčuloval. Jeden gól na jeho konte. A pribúdajú aj nejaké trestné minúty a pozor na túto strelu, to vyzeralo veľmi nebezpečne, od modrej čiary to skúšal Jakub Línet. Línet sa opäť dostane k puku, teraz ho ešte vráti Sergienkovi. Sergienková dobrá možnosť, obrovská šanca, ešte prihrávka pred bránu, nikto z Humenného nedokázal zasiahnuť ten puk ani na 2-krát. Šoltes nevypálil
Obrovské možnosti teraz pre Humenné. Konečne to prišlo aspoň v presilovke, ale Humenčania nedokázali prekonať Stanislava Škorvánka. Humenčania teraz sa opreli do svojho súpera. Táto spätná prihrávka mala byť lepšia. Možno, že v skutočnosti Sergienko mohol skúšať aj sám ísť do brány. Posledná 5 minútovka riadneho hracieho času, čím ďalej, tým viac sa zdá byť jasné, že sa dnes pozrieme aj do predĺženia, pretože strelecká nemohúcnosť na oboch stranách je do očí bijúca, aj keď samozrejme nikde nie je napísané, že sa nemôže niečo stať tak ako tento skackavý puk, ktorý ešte mohol tečovať Filip Bašaš. Stanislav Galimov ale zostáva neprekonaný. Tak pokračujeme ďalej. 4 proti 3. Presilová hra Humenného, keďže na trestnej lavici sedí Jakub Suja za zovretie puku. Krátko po vhadzovaní, veľmi neštandardný, netypický formát. No a pozrite sa na to, 5 dokonca, takže Humenné momentálne hrá dokonca aj bez brankára a bude sa snažiť to tam nakombinovať priamo do brány. Napokon prichádza strelecký pokus. A toto je veľký risk naozaj domáceho týmu, tak to som zvedavý, či a ako toto vyjde. Šoltes pri puku, pripravený Humenčania. Šoltes to vyskúšal sám, teraz nevie ani brankár, kde je puk a pozor na Akoláciho. Toto je presne ten okamih, ktorý hrozí a Akoláci rozhoduje tento zápas. Neskutočný záver duelu 32. kola. Sina Akoláci, najlepší kanadský bodujúci hráč, ktorý dáva svoj 8. gól v aktuálnej sezóne. No a čo k tomu dodať? Na jednej strane samozrejme 5 na 3 je formát, v ktorom sa dá niečo vymyslieť, ale rátať s tým, že môžete dostať gól a že takýmto spôsobom vlastne ukončíte celé stretnutie už po 47 sekundách, no aj by som si vedel predstaviť, že by sme s Petrom Kúdelkom o tomto diskutovali. Michalovce vyhrávajú v Humennom 1-0, Humenčania teda ani na 4. pokus nedokázali poraziť svojho súpera, dokázali utrhnúť aspoň 1 bod za to, že doviedli zápas do remízového konca.